som sa rozhodla spraviť na Jana taký menší prank. Neviem, či to mám nazvať prank, alebo ako, neviem proste, ale proste asi možno prank, no. Serem na to. Bola som dnes v meste a napadla ma jedna myšlienka a tá myšlienka je, že som si dala vytlačiť led. Proste mám tu 5 lístkov vytlačených na 12. ako vidíte. Tu na 12. Takže 12. ideme domov na Slovensko. Vytlačila som si to kvôli jednej veci. Mám to určite aj na e-maili. Určite o tom aj viete, že keď si kupujete letenky, tak to máte aj na e-mail. Lenže to je tá chyba, že ja som Jana dnes oklamala a povedala som mu, že sa mi to cez e-mail vymazalo predtým, než som si toto dala spraviť. Takže najprv som si to dala spraviť a až potom, že akože sa mi to vymazalo. Hej, inakšie zle som to vysvetlila. No dobre, takže chcem ho nachytať v tom, že príde dole a že roztrhám letenky, že nechcem ísť domov na Slovensko. Dúfam, že sa mi to podarí a zvedavá som, čo spraví. Takže držte mi palce, priatelia. Budem mať v ruke proste papiere, deti, čo nosia zo školy. Mám ich tu strašne veľa, tak aspoň niečo sa z toho odoberie. Takže budú tam len papiere a originál lety budú schované. Takže držte mi palce a dúfam, že sa mi to podarí. Čaute a ostaňte so mnou až do konca. Čaute, priatelia. Takže priatelia, tunak mám originál lety na 12. Ja vám to ešte potom približím. Takže dúfam, že mi to vyjde a že ho tým prekvapím. Pripravila som si pre neho takéto proste sprostosti, hej, sú to papiere, ale on neuvidí, ktoré papiere trhám, pretože ja ich chcem, pokúsim sa proste ich roztrhať na marné kúsky. Dúfam, že mi to vyjde. Tunak sú originálky, sú vytlačené lety na 12. a tunak sú proste len papiere, hej, a spravím to tak, že príde dole a že to pred ním roztrhám. Neroztrhám pravé, ale papiere. Uvidíme, čo spraví. Držte mi palce, priatelia. Ideme ho zavolať. Jano! Na vestele, akorkoli som kadetele. Co? Co ste na vestele? No tak, učavej, vidíš. Co im, tato? Im face mám tato. Co ste? Mena Džana, v tato mám im face. Savoro mám, keďže proste mám po nervi, ola depresii, oda Savoro, oda ak so džas kere. Kere džas, kere džas, do kody čaje. Vítam Slovensko, aká si časti. Na Tešine sme mali Fetešina. Akože napríklad, že ma na Tešina, ale ani by nejaká mama... Me ma Tešina, kere pe Slovensko. A aká na mamke, aby si povedal, že ste bašanov, hm? Taká na Soske naši bašavav. No pen, Soske. Na bašav. Bašuny kady. A co tu te hin? Co? O letenky mám genám pro vás. No co? Tady káva, že káva mi gečalo letos, že 7.20 ima bez pandel André Ebrana a 7.50 o lietadlo odletí na Limar. Čo mi čarovko je od 7.50 mi letos, tam musíte ťa soštá len hlavy. No. No, ten ma šodom. Androlic musí na teávol o 4. Kajerik ťaha o pol 4. Lebo ťa dneska letaxíko sa dýmka daj, no. Ale je vec proste hin, proste hačikos. Sabo hačikos. Sabo hačikos. Co ty z doma kade? Sabo hačikos. Mena kama v tečom. Dekadej hin. Aká javo loveci tlisky cinčom pepen z javo. Sovka na kameskaj tečom. Tak mena kama v kere tečal. No guma. Je pravesky pobíjav na džal. Dek. A už je polisko. Nechaj na čas. Juj sukerča. A už je polisko. Nechaj na čas. Juj sukerča. Ara! To sukerča na kanak.
Nejdi na... Bože, môj sú to nejaké, čo zmoľa... Na Joskere, na 500 tisíc liber! No, pe, no, pe, no, no, skoro tisíc liber! Ľudia, sú preťa za milu, ma zaštichyť a za manie infarchudová kadeča, ale... Jej sú da kerdžas. Ta sú da tu kerdžavú lísky otváračal? Na kampel, nič! Ja sú kerdžas! No, nie, nič na kampel, na, na Joskere, bohužiaľ! Ja, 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 no. Vaša vtukiakana. Nie, no, nie vedelom! Nie treba te žalkere, zoske ďalšie. Pani, ale to nemám ma zaštichyť a zakrnať čavale. Ty pani! Oj, pani, Bože, môj dobro, ty. Vyprvo, vás vyprvo, pani. Daj, pani, Bože. Sudaj je kerča, pani. Ja sú da čavale. Cinčer, sa pa! Sa kerčal. Tebe šípe trúbko, pani prebačí ves! Oni ti paradžal. Na, no tak paradžo, my na to skere. Na, ja skere, my mám tak si na blízka. Na! Taj sa ti na blízka, a my taj sa žavky. Ale... Mám u vás 1000 euro o lísky. Mane, ble, to som mám domuj. Ta so tak, da kere, začaj. Čo je, pani Božiňo, ty sú daj kere. Kde sú daj kere, tak šová? Maker, máči prema pani? Ja, ty so kerdžal. Mači prema pani, maš aký? Pani Suda, mám tak kreťa sa na dživieča, o lísky paráča, pani Bože, môj dobrotivý. No som kreťa, pani Bože, dobrotivý. Nába, náďas kere proste, mám rozhodniť, že kere náďas. Náďas kere, soske, a ver tu, mašo dá, pekovecko. Co? A ver tu tým ženo, my. My, me náďas kere. My, pekovecko, to a ver. Joj, pani Bože, ta Suda tu kreťa, čo je? Smieš to kýkať na hlas? A co? 1000 euro mám volať o lísky! No a co? No a co? Veď obkere aj tam. A zbytnosť to nestúke. Hala! Hala, nikaj na džas! Ja stále kaj džas! Co sú kerové martele? Tele pekáta má vyčíňa, tele tá tu paražal o lísky, prekáta má tele vyčíňal. Kaj tele keďa? A o lísky paražal za živa. No a co? No ale Petra Lovej, kada co da, dena ke palo love, na dena tu ke palo love, soske na kamez kere te žal. Vysvetli mám ni soske. Lebo na kamav te žal, kere na kamav te cesty, lebo mám dara ve letat nostar. A to odala no, čes žane, že me mám dara. Nečakalo taká močava, mojde dobre, kurma mi čava. Mačik prema je rota, pani, upozorni na. Mačik! Soker žal. Soker žal. No da nás prankos! Prankos? Pranky, kde si to máte? Skaj za telefónu. Skaj za telefónu. Skaj to žal za telefónu. Skaj. Skaj to žal za telefónu. Ale som s kým prepačil. Si to bol lesky. Si to bol lesky. Aký neparádne, no. Na počatku. Takže nás to prankos. No, dečane. Áno, lesky to penal. No, na nekadej neparádne, ty. Ukrytal fejkos. Dukaj ďal fejko z lísky, špekuliatka. No, áno, ale, lísko. Ale možno ale fejko z lísky, odajem čo papíra kreslíme, jak do škola. Kabelka, kaj tuka. Andy, kabelka, skaj tu žal. Petra, macho chamon čaj, macho man jaba. Paradžal lísky, čo čes? Penžom tu keš odahím pranko, zna paradžom džaskere. No, kamo vás tu keď to upalo, odále, ja tam na prvá tečivého pani. Dík okino, akino, dík, díkaj na telefonos. No, ale na kapel prvého pána tečiv kerel. Kam vás pretúčate, keď som kaj soko da soke reha, no, ups. Ups. Buď pranky, kad je prema mi kerena. Ja tu si kao ovo god juža. Ja ťa mám pe Slovensko. Priatelia, skončilo to, ako vidíte, takto, že som ja bola na tomto. Takže sa majte, držte mi ešte viac palce. Dúfam, že sa mi ešte viac podarí na ňo nahrať také videá, že naozaj o tom nebude vedieť totálne absolútne nič a že spraví inak, spravil teraz. Nezabudnite mi dať like, odber a pekný koment. Jano, bol to prank. Skutočné lety, letenky mám u seba ja, takže sa nemáš na čo hnevať. No, tak nepláč. Ahoj, dobre, Jano. Ahoj, skončím. Ja metu skoupi slove. Ja pôjdem na Slovensku, vidíš, aké videa na teba spravím. Do potoka ťa hodím. Tam... No však uvidíš.